Ahojte, vítam vás u dnešného videa. Trošku som sa hrala s Avatarom a tak toto nejako dopadlo. Tak ideme si urobiť ďalšieho Avatara. Dobre, tak čo dáme ako prvé? Hlavne toto dáme preč. Bože. Tak. Bože môj, dneska sa mi nedarí nič. Preto mám takýto naštvatý hlas. Bo som pre vás natáčala video, jedno dobré, a mama mi sa musela vbehnúť. Viete, ako ma naštvala zase, ako vždycky. Jajo. Prečo nemám telo? Áno. Dobre, len keby sa mi to načítalo. Dobre, dáme, že chcem byť, neviem, čierne vlasy chcem mať. Teraz iba hľadať. Kým sa mi to načíta, to je také hrozné. Všetko. Dneska. Hroza. Dobre, ideme ďalej. Čo ja viem, dáme masky. Ktorú si dáme. Ktorú si dáme. Budem to tu dlho. Jasne. Kým nejakú hlavu ja nájdem, aj polnoc bude. Bože, môžem dať aj túto, ale nič moc. Len to telo ma teraz tak trošku serka. Bože, prečo? Prečo ma takto teraz chcete všetci? Nechápem, čo som komu urobila. Ja neviem. Dobre, čo je toto? Vernem to, nevadí, nejde to zase. Dobre, teraz dáme Classic Pants. Dáme, čo ja viem. Dáme všetko. Alebo emo? No, dáme emo. Dobre. Toto je... Dobre. Prečo mám také veľké nohy? Ešte raz to verím. Aj ruky. Keby som nemala... No, nevadí, už to nejdeme radšej komentovať. Dobre, teraz chcem... trička, to sú classic shirt. No, ktoré dáme? Dáme asi, no... Nemajú tu tie emo, tu sú emo, dobre. Tu máme emo. Asi nám to tam moc nebude ukazovať. No dobre, tak bude iba pod prda. Dobre, tu dáme... Jaj, to dobre. Tak, všetko máme v pohode, len to tá sprostá hlava nie je v pohode. Dobre, ale dáme aj nejaké hate accessories. A napríklad tam dáme knife. Alebo dáme takého, ktorý mi chce odrezať hlavu. Tak, paráda. Dobre, teraz dáme niečo
čierneho. Dáme si injekciu. Tak pohoda. Dobre, len teraz opravíme tú hlavu. Kde tu máme hlavy? Ja už som fakt slepá. Hit assist on face, hair. Pane Bože, kde to je ako fakt? Asi skúsime dať toto. Nie to, neviem, to teraz bol, ja som... Dobre, skúsime. Nie, to sú naozaj tie face. Teraz som ako... ja som blbá. Dobre, mask. A pretáčame. No, tu som už asi nebola. Som si istá. To som... Už bola. Toto niekde má byť. Asi. No jasné, tu je to. To si vyhrnem. A toto si dám preč. Kde to je? Tu je to. Tak, paráda. Polička. Tak. Takže takto vyzerá môj nový skin. No nie, že skin, ale iba taký menší návrh. Ako by ste mohli... No, proste nejaký emo návrh. No nie je to dosť emo. Ale je to pohoda celkom. Toto to nejako vyzerá ako pohoda. Dobre, čus.